Vraví sa, že ako sa človek správa k zvieratám, tak sa správa k ľuďom. Či už ide o kanárika alebo Yorkshire skrytého v paničkinej kabelke. Firma Tibor Mátyš, chovateľské potreby, sa zaoberá potrebami pre domácich miláčikov už od roku 1997. Najprv sa zameriavala výlučne na predaj krmív a chovateľských potrieb ako maloobchodná predajňa. Po niekoľkoročnej práci sa firma rozrástla. V súčasnosti je jej prioritou zásobovanie maloobchodných predajní, chovateľov, ako aj predaj ďalším veľkoskladom. Sám majiteľ firmy je psíčkar, chovateľ psieho plemena Cane Corso, známeho svojou odvahou, ostražitosťou a vernosťou. Ponúkame široký sortiment krmív a konzerv vo všetkých kategóriách. Superprémiové, prémiové, štandardné a ekonomické. Krmivá sú rozdelené podľa veľkosti rasy a aj podľa toho, či máte doma šteniatko alebo starého pána. Ďalej v ponuke nájdete rôzne maškrty ako piškóty, mesové tyčinky, ktoré dobre slúžia pri výcviku psa. Pre majiteľov kráčajúcich s módou odporúčame širokú škálu kvalitného oblečenia pre psov. V našej ponuke nájdete svetríky, prší plášte, kabáty, mikiny, v ktorých váš pes bude vyzerať ako z módneho časopisu. Do pozornosti vám dávame aj široký výber obojkov, vodítok, postrojov, lehátok, prenosných tašiek a boxov. Nezabúdame ani na šampóny a pipetky proti parazitom. Taktiež máme široký sortiment pre mačky. V našej ponuke sú krmivá, konzervy, bentonitové a silikátové podstielky a toalety pre mačky. Milovníkom operných spevákov ponúkame proso, slnečnicu, rôzne mixované zrnká pre rôzne druhy vtákov, ako aj klietky pre ich pohodlie. Vaše rybičky nachováme kvalitným krmivom pre akvaríne a bazénové ryby. Veľkej obľúbe hlavne u detí sa tešia zajace, králiky a malé hlodavce. Či už máte v byte alebo na dvore, radi vám ich pomôžeme prestravovať kvalitným krmivom. S firmou Tibor Mátyš chovateľské potreby bude spokojný nielen zákazník, ale i jeho domáci štvornohý, dvojnohý alebo beznohý miláčik. Lebo náš zákazník, náš pán.